Výplod sovietskej moci a ataman tvrdej konfrontácie. Bol to typický Chruščov. Urečnený, hlasný, zlostný a provokujúci. Ale aj hrobár stalinizmu a posol politiky uvoľnenia. Vzal celú rodinu, aby Amerika ukázal komunizmus s ľudskou tvárou. Rozporúplný líder Sovietskeho zväzu v nemeckom dokumente Nikita Chruščov, Červený cár. V premiére v útorok o 20:25 na Dvojke.